Anka! Anka! Ani, si v poriadku? Áno. Čo si to zase vyviedla? Veď to auto ťa mohlo zraziť. Anka, ty nemôžeš vybiehať z domu takáto bosá. Maminka ma zachránila. No, super. Ani, už to nikdy neurob. Počuješ ma? Nikdy. Dobre, nemôžem sa na ňu pozerať, keď je takáto bosá. Poď, ideme domov a potom ideme do škôlky. Je tam oslava a nechcem, aby sme prišli poslední.